ste privítať vzácneho hostia, človeka, ktorý si ma pri prvom stretnutí okamžite získal svojou srdečnou povahou a nekonečným úsmevom. Hudobníka, ktorý svojim príbehom môže byť inšpiráciou. Narodil sa v Bulharsku, no rodičia ho nechceli. Vyhol sa našťastie detskému domovu a skoro si ho adoptoval otec, dirigent. A keď mal 2 roky, presťahovali sa do New Yorku, kde mu chcel jeho adoptívny otec umožniť jeho hudobný rast. Ako 4-ročný začal hrať na violončelo a ostal mu verný až do dnes. Študoval na Vysokej škole umenia v New Yorku a teraz je poslucháčom 2. ročníka Viedenského konzervatória. Momentálne sa venuje aj komponovaniu a dnes nám zahrá 2 zo svojich skladieb. Veľmi sa teším, že prijal pozvanie a dnes tu môže byť s nami, dámy a páni, hosť dnešného koncertu, pán Angel Tarpov. Thank you.
žiakov. Ďakujem vám za krásne, milé prijatie nášho hostia a dúfam, že túto časť koncertu zvládnem, pretože sme si vôbec nepripravovali, takže to bude veľmi spontánne. Verím, že mnohí z vás hovoria po anglicky, tí, ktorí nie, budem sa snažiť preložiť, čo budem vedieť. So, hi. Thank you. Je veľmi rád, že ma znova vidí, pretože sme naozaj spolu od včera ako pricestoval z Viedne. How you feeling? Great. Ako sa cítiš? Cíti sa úžasne. Amazing audience. Že ste úžasné publikum. Okay, you can say something to audience if you want. Hi everybody. I would really like to say that I'm really thankful for the wonderful energy you gave me through my music. Je veľmi šťastný a veľmi vďačný, že ste prijali energiu, ktorú dal do svojej hudby. Že ste úžasní. And it's such an honor for me to be here tonight and share my music with you. Je to pre ňoho veľká čest, že tu dnes večer môže byť s vami a podeliť sa s vami o svoju hudbu. Because with my music I would like to spread more peace in the world. No, to neviem, ale myslím si, že povedal, že chce so svojou hudbou urobiť, jak to dobre preložím, ľudí viac šťastnými a spokojnejšími. And I would like to show that classical music still exists and there are big audience for it. A že chce povedať, že klasická hudba stále žije, že je to veľmi dobré, že žije tá klasická hudba. A mám dobrú správu, ešte ho dnes budete počuť. Pomaly sa chýlime ku koncu, ale ešte nás toho krásneho veľa čaká. Takže som rada, že Angel môže spoznať, že v našom meste máme úžasné mladé talenty, ktoré by sa určite nestratili napríklad ani v takom New Yorku, alebo vo Viedni, určite mi dáte za pravdu. No uvidíme, možno nás tam aj pozve. A možno potom, čo bude počuť, ako nám Karinka Riliaková zaspieva nádhernú pieseň od Katy Perry s názvom Something About December, niečo o decembri. A potom ju na pódiu vystrieda opäť Angel, ktorý si zahrá s pánom Gajdošom krásnu skladbu Swan, Labuť. A speváčka Dominika Vyčudová priniesie so sebou krásnu francúzštinu. Zaspieva nám francúzsku pieseň a nebolo by to ono, keby nám tento posledný, jeden z posledných vstupov neuzavrela výborná klaviristka Gabriela Paganíková a nepredviedla kúsok zo svojho umenia. Presvedčí nás, že nie je piate koleso u voza, pretože taký je názov jej skladby. Teraz Karin, pódium je tvoje.
Je retrouve sur les que j'ai vécu de tunnel.
sa blíži už finále. A prišla tá chvíľa, že budeme si hovoriť o rozprávkach. Rozprávky sú neodmysliteľnou súčasťou detstva. Vracajú sa k nám aj v dospelosti, keď ich ako rodičia čítame svojim deťom, alebo ako starí rodičia rozprávame s láskou svojim vnúčatám. Spevácky zbor Be Happy si pripravil pre vás piesne z dvoch krásnych rozprávok. Ľadové kráľovstvo, Frozen a Pocahontas. Vypočujme si ich podaní Let It Go a Pieseň vetra. Na klavíri hrá Erika Fojtíková, diriguje Mária Jašurdová.
Dnešný koncert bol naozaj medzinárodný. Nielen preto, že je tu Angel, ale pre rôznorodosť pôvodu skladieb. Či už to bola v úvode ruská ľudová pieseň, francúzska pieseň, český, poľský,
taliansky, americký pôvod skladieb. Je to v podstate jedno. Hudba to všetko spojila do jedného krásneho obrazu. A to je aj tak trochu odkaz pre nás všetkých na záver. Buďme otvorení, príjmime aj to, čo nepoznáme, ale páči sa nám to. Skrátka, nechajme dobré veci plynúť. Ďakujem všetkým, ktorí tvorili dnešný večer. Angelovi, účinkujúcim žiakom a pedagógom, pani učiteľkám Janke Michalíkovej a Márii Dorčíkovej, ktoré krásne vyzdobili sálu. Ďakujeme Domu kultúry za pomoc a spoluprácu. Ďakujeme pánovi primátorovi a ďakujem hlavne vám, že ste prišli a svojou prítomnosťou ste dali najavo, že robiť umenie má stále zmysel. A teraz len pre vás na záver krásna židovská pieseň Havana Gila v preklade Radujme sa, spievajme a buďme šťastní. Dovidenia o rok.
pochybná.